Ja nahrávam. Hele, Peter, normálne ťa uvidia, že na YouTube. Hele, 2. Šparátka si dám. Hele. Tu nedivite. Idiot, presaň. Si nechutný. Čekaj, ešte raz. Daj sem. O? Nemám internet. Fuj, do skúry nedávaj, ty ešte nemali. Nemám Nie. internet. Nie. Kamo, ty to dáš do skúry? Čekaj, neviem. Fuj, máš také nechutné palce. Čekaj. Nie. Dosť. Nebuď divný. Jak nemám nechutné? Si nechutný, kamo. Ja pozeraj. Fuj, však si prepichneš tie palec, a ťa zabijem, kamo. Ja som chorý. Co tak dlho? Keď nahrávam video, som chorý staré. Ty si riadny degeš. Nehrdajte sa. Ja som fanboy. Fuj, si zarosený. To. Ty. Ukáž. Dek, jaké je. Gluk. Dobre, to Dek, ale si frajer ja dneska. viem, čo fotíš. Toto tuhé žena, toto... Čo? Čo si... Ja, on teba fotí, hej. Však ja ťa len fotím. Ty si riadna lama. A ty si čo, gej? Ja som Hoď pre fanboy. Satan, hoď pre. Kubo, si... Hej, ukľudni sa. Kámo, buď normálny v videu. Pokoj. Tak ti treba. Čo robíš s tým? Nenahrávam. Tak ti treba. Dick Peter Frankenstein. Ty Posedli. si degeš, ty. Ja ti nerozprávam, Degeš. Dobre, Že si frajer, že ukazuje. poviem aj na teba, aj na Davida. Frankenstein. Čo? Malý Degeš. No čo dám ja? Mamka. Povedz, že ma to, čo moje máme. Čo? Čo som povedal? No čo? Nie, dobre, už budem normálny. Nemáš sa tú fotku, buď ťa tu Dobre. skútim. No, ja už nahrávam, takže nebudem. No tak. No tebou smrtka. Nepozerám. Hele, smrtka. A fakt. Hoď pre Satan. Adam, chodaj. Dosť, mám to dosť.